Ahojte, moje meno je Šimon Fábry, pochádzam z malej dedinky Vígľaš pri Zvolene a študujem na tejto škole. Na školskej praxi tiež robíme na takomto John Deere 7250R. Práve prebieha jesenná orba, kde sa žiaci zaučajú ako orať s pluhom. V našej garáži sa nachádza napríklad taký malý John Deere alebo troška väčší klás. Študujem odbor mechanizácia pôdohospodárstva, to je trieda 1B. Na tento odbor som sa prihlásil kvôli tomu, že ma bavia stroje a celkovo poľnohospodárstvo a na praxi môžem si skúšať moje zručnosti s traktorami, napríklad ako na tomto kláse. Na našej škole si môžete urobiť vodičské oprávnenia na skupiny B a T. Ak sa ti páčilo video o mojom odbore, neváhaj a príď na našu školu. Budeme jazdiť na 7-erku.